Fašiangom už od dávna patrí veselosť, ľudové zábavy, hry či karnevaly s najrôznejšími maskami. Spievame a tancujeme. Ostatní poznajú nejaké také zvyky, ktoré patria ku fašiangom? Ja nie. Radosť máme. Zabávať sa. Máme karnevaly. Svoj vlastný fašiangový karneval mali aj novomestskí školáci. Tí sa stretli na podujatí Už sa fašang kráci v Stredisku kultúry na Vajnorskej a poriadne to roztočili. Výnimočne dostali aj voľno v škole. Tu bolo vidieť ozaj tú spontánnu radosť detí, vystupovanie. Myslím si, že sa skutočne zabavili všetky deti, ktoré tu na boli, a nielen oni, ale aj pani učiteľky. Snažíme sa to robiť, ako kedysi bežala tradícia pri takýchto fašiangových zábavách. Niekedy je to viac s tou tradíciou ľudových zvykov a niekedy to je v takej tradícii bratislavských maškárnych bálov jednotlivých cechov, ktoré tu pôsobili v Bratislave. Veľa sa tancovalo, ale aj súťažilo. Organizátori si pre deti pripravili typické fašiangové súťaže. Vyskúšali si aj tradičný metlový tanec. Tanzmeister zariadil, aby bolo na parkete o jedného chlapca naviac. A tak jednému vždy zostala na miesto tanečnice metla. To boli tiež aj také typické tance, ktoré sa na takýchto fašiangových zábavách tancovali. Či starí, či mladí, či deti. Alebo rôzne radové tance ako káčerový, alebo dovysoka vyskakovaný. Na to viete, deti sú šantivé, skákať vedia, takže aj si zasúťažia, aj sa zabavia, aj sa čo toho zvyku dozvedia. Súťažilo sa tu naozaj v rôznych fašiangových prekáračkách, no keby vyhlasovali pesničku, ktorá najviac zaplnila parket a dostala všetkých do varu, víťaz by bol jasný. Čielka a mňa to tu bavilo, bolo to pekné, lebo to bola moja obľúbená pesnička, fakt. Gangnam Style. A ukážete, aj to sa aj tak špeciálne tancuje, že? Nám to ukážete? Bola to veľká zábava. A akú máš masku? Ja mám lienočku, lebo je veľmi krásna a bodkovaná. Ty sa tu o čo dnes staráš? O pozornosť. A ty si? Naruto. Áno, to nám troška vysvetli. To je taký, čo má schopnosti a vie hoci aké. Ty máš aké schopnosti? Viem vytvoriť takú magickú gulu, čo im aj roztrhne telo. Dievčatá, vy ste sa ráno zabudli, tuším, prezliec. No áno. Presne. Hej. Ja som unavená. A ja... Ty si dnes prišiel oblečený za koho? Za mušketiera. A kto je to ten mušketier? Mušketier je odvážny muž, ktorý bojuje za zlo. Ty si spevačka alebo moderátorka? Moderátorka. A čo moderuješ? Neviem. A či funguje ten mikrofón? Nie. Tak si vymeníme. Ako sa ti dnes páčilo? Dobre. Čo sa ti najviac páčilo? Tancovanie. Masky sa vám páčili, ktoré si deti pripravili na túto akciu? No, tak je to tvorivosť. Určite sa na tom podielali aj rodičia týchto detí, a nielen deti samotné, ale sú to už také kvalitné masky, nie tak ako za mojich čias, keď sme si robili sami, kreslili, malovali, vystrihovali z papiera a potom sa nám to rozpadlo. Fašiangy sú prechodným obdobím medzi zimou a jarou. Pre deti má aj príchuť jarných prázdnin. Bratislavský kraj si ich užije 4. až 8. marca.